Výborně. No. Teraz ste na rade vy, pán vtipný. No poďte. Čože? Poďte, poďte, nehambite sa, nech sa páči. No, to dáš. No poďte. Vidíte takto ležať ženu? Toto tu je akože žena, áno? Áno, žena. Práve ju vyťahli z vody. Čo urobíte? No... Minútu nedýchala. O, to je smutné. Pane, urobte niečo! Urobte niečo, prosím! Je to moja mama, asi sa utopila. No tak robte niečo! No! Haló, 112? Mám tu asi problém. Mám tu nejakú ženu, ktorá si myslí, že nejaká figurína je jej mama. Čo mám robiť? Rozumiem. Ďakujem. Vraj na psychiatriu. Prídu si po vás. Ale masáž. Srdca, však. Viem. Si nepíšeš, nevieš. Keď je to žena, tak ja som... Ale čo? Krokodíl.